Let's talk about it. Okay, you know that we have 2 hours seminar. Yeah, I still want to talk about it. Takže Yehuda sa chce o tom porozprávať. Môžete sa spýtať, ak máte nejakú otázku alebo niečo chcete povedať. I'm not going to talk for 2 hours. No? No. Okay. I need to hear some response. Potrebujem počuť nejakú odozvu, buď otázku alebo nejakú odozvu. I don't know how well you translated me until I hear some response. You don't know? No, maybe you told him something else. That's, I will not translate. No, I know. I trust you, but I need some evidence too. No, chcel by počuť, že či ste ho počúvali, lebo samozrejme preklad bol dokonalý. Maybe you translated perfectly. Maybe I already said. Yeah, but maybe they didn't listen, so I don't know. Yeah, that's what I said. Yeah, so tell me something, or ask something. Môžete niečo povedať, alebo sa spýtať, to platí aj na Zoome, aj tu v miestnosti, kľudne. Áno, L.K. L.K? You can always trust, L.K. will always have a question. Yes, L.K? Môžeme sa spoľahnúť, L.K. vždy má otázku, tešíme sa. Actually, she has 20, but maybe she will ask one. Má 20, ale aspoň jednu sa spýta. Áno. A aký je rozdiel v realite medzi chronickou depresiou a takouto v úvodzovkách bežnou depresiou? Dobre. What is the difference between chronic depression and so-called like common depression, not chronic one? It's a grey area. There's no clear definition. Nie sú také jasné definície, je to taká šedá oblasť. It's like asking what is the length of a string. Že ako by sme sa pýtali, aká je dĺžka. Or how long is a moment in life. Ako by sme sa pýtali, že aký je dlhý moment v živote. Okay, psychiatry is not a precise science. Psychiatria nie je presná veda. I'm not a psychiatrist, but I worked with a lot of psychiatrists. Nie som psychiatr, ale s veľa psychiatrami som pracoval. Good people. Some of my best friends are psychiatrists. Veľmi dobrí ľudia sú to, niektorí aj moji najlepší priatelia. It's experimental science. Čiže je to experimentálna veda. So the definitions are intellectual. Že tie definície tam sú intelektuálne. I think by the time you suffer from a certain condition for more than 3 months, it's called chronic. Myslím, že ak trpíte nejakým stavom dlhšie ako 3 mesiace, tak sa to nazýva chronické. Yet everybody experiences depression. A pritom každý z času na čas zažijeme depresiu. So you know about 50 shades of grey, yes? Poznáš tých 50 odtieňov šedej však? You know about it. Poznáš to? Well, here is 500 shades of grey. A ja si myslím, že je 500 odtieňov šedej. Cannot be defined. Čiže nedá sa to definovať. Ďakujem. I'm not saying there are no definition. Just click on Wikipedia or any medical website and you will find hundreds of definitions, but I don't think it's precise science. Čiže nevravím, že nie sú definície, kľudne si môžeš nájsť na Wikipedii, že sú, ale podľa mňa to nie je presná veda. I have some processes that can help people to move from chronic depression to non-chronic depression. But I have no idea what clinically people will say about it. Takže mám nejaké procesy, ktoré by môžu pomôcť človeku sa presunúť z chronickej depresie do nie tej chronickej, do tej, čo si nazvala takú bežnú, ale neviem, čo by na to povedali klinickí psychiatri. And I don't dismiss the medical chemical side of depression. A nepopieram, že existuje aj medicínska stránka, tá chemická stránka depresie. Sometimes it is chemical. Niekedy je to fakt chemické. But not always. Ale nie vždy. Sometimes psychiatric medications can help, but not always. Niekedy môžu pomôcť lieky, ale nie vždy. So there is a physical side to it. Takže má to aj fyzickú stránku. And sometimes we can treat it. Niekedy to vieme, tak ako tými liekmi ovplyvniť. But I think most of the time we go through depression, it's not chemical. Podľa mňa, ale väčšinou, keď človek prechádza depresiou, nie je to chemické. That's my observation. To je moje pozorovanie. There could also be a combination of chemical treatments plus psychotherapy. Ale môže byť napríklad, môžeme aj kombinovať
chemickú liečbu s psychoterapiou. But I cannot give a definition. Hej, ja zoberiem ten laptop, alebo zoberieš ty, keby si mi ho doniesol. There is probably a question in chat. Ďakujem krásne. Prečítame si, čo máme v chate, dobre? Takže, ako pomôcť človeku, ktorý prestal mať chuť žiť? How to help a person who stopped having will to live? How to what? How to help person who lost his will to live? Well, I just spoke about it for an hour. Tak asi hodinku som o tom rozprával. So I'm not sure you want me to repeat the lecture or you want to ask a specific question. Môžete sa spýtať možno konkrétnejšiu otázku, aby som neopakoval, čo už som povedal. I thought I answered it. Alebo niečo som už o tom But povedal. I can be more practical about it. Ale samozrejme môžem byť aj praktickejší, hej? These details, these processes, these tools to do it, yeah. Sú aj také detaily, procesy, ktoré môžeme urobiť. So I need to hear more about your question to be able to answer it. Aha, it's Amy asking. Amy, did you listen? For a whole hour I talked about it. Amy, či si počula? Amy je naša študentka, tak sa pýta, či si to počula. So I'm not answering it unless I hear something more specific. Keď chceš špecifickejšie sa spýtaj, dobre? Because it'll be a repetition. Aby som neopakoval. OK. Yes? Je v poriadku niekomu brániť, keď už je rozhodnutý? Že rozhodnutý čo? Ísť ukončiť svoj život a nebyť tu. OK. Is it okay to stop somebody if they decided to commit suicide? Či je v poriadku brániť niekomu, keď sa rozhodol už ukončiť svoj život? To answer questions like, is it okay or not, I have to find the authority with which to answer it. Mám odpovedať na otázku, ako všeobecne na otázky typu, že je toto správne, alebo je tamto správne, tak musím sa zamyslieť nad tým, že kto má autoritu rozhodnúť o tom, čo je správne a čo nie je. And I don't have this authority. Ja túto autoritu nemám. So I cannot answer in general terms, is it okay or not. Čiže všeobecne neviem povedať, či to je OK alebo nie. But when it comes to your personal life, Ale keď sa týka napríklad vášho osobného života, when it involves somebody that you care for and you feel some responsibility for, ak sa to týka napríklad človeka, o ktorého sa staráte alebo máte nejakú zodpovednosť, just listen to your heart. len načúvajte svojmu srdcu. It could be absolutely right to stop them. Môže byť to úplne správne ich zastaviť. Maybe they're hoping that you will stop them. Možno, že dúfajú, že ich zastavíte. Maybe you're forcing life on them. A možno im natlačete život. If you're forcing life on them, they'll try again. What? If you're forcing life on them, they will probably try again. Aha, okay. Čiže ak je to tá možnosť, že im natlačate ten život, tak zrejme sa o to pokúsia znova. The answer is very personal. Čiže tá odpoveď je taká osobná. If you're in a position to stop it, Ak ste v pozícii to zastaviť, the human instinct is to stop it. tak áno, ten inštinkt nám hovorí zastav to. I think it's natural if you care for somebody to stop it. Dla mňa je to prirodzené, ak na niekom nám záleží, že ho zastavíme. It's just that sometimes stopping it doesn't stop it. Žiaľ, nie vždy to, že my to chceme zastaviť, toho človeka zastaví, hej? I think it's really being heartless to say, oh well, you want to commit suicide, jump. To je také bezcitné povedať, no tak keď sa chceš zabiť, tak sa zabij, hej? The last time I was involved in a suicide attempt, Naposledy, keď som bol pri nejakom pokuse o sebevraždu in Cape Town, v Kapskom meste, a 19-year-old told somebody and me he's going to kill himself. nejaký 19-ročný povedal mne a ešte niekomu, že sa ide zabiť. He could tell other people, but he told only two. Mohol povedať hoci komu, ale povedal nám dvom. I'm on the other side of the world. A ja som bol na druhej strane sveta. So I mobilized everybody I could.
Tak som zmobilizoval všetko, čo som vedel. The Interpol knew about it. Interpol o tom vedel. Special search teams climbed over Table Mountain. There's a mountain in the middle of Cape Town, and he walked in this direction. So there were dozens of people looking for him. Proste veľa ľudí ho hľadalo, hej, lebo on sa vybral do nejakej hory a povedal nám, že to teda ide urobiť, vybral sa do hory a ja som zmobilizoval ľudí, aby ho našli. Sniffer dogs were involved. Aj tie stopovacie psy, alebo ako sa to volá? The police knew about it. Polícia. They found him. Našli ho. He decided not to jump. Rozhodol sa neskočiť. He was in a place where he could jump. A bol na takom mieste, kde mohol skočiť. There's many places in Cape Town you can jump. Na veľa miestach v Kapskom meste sa dá He skočiť. walked to one of them. Išiel k jednému takému miestu. So they will either find him alive or find him dead. Takže mohli ho nájsť buď živého alebo mŕtvého. Well, they found him alive. Našli ho živého, He changed his mind. tak si to rozmyslel. So he asked me, I did everything I can to try to save him. So did his brothers, so did his family, so did the whole team of Table Mountain, so did the whole community. We found him. Čiže keď sa pýtate mňa osobne, tak ja som urobil všetko, čo som mohol, aby som ho zastavil. A jeho bratia, jeho proste celá rodina. He disappeared for 3 days. Na 3 dni zmizol, He's still alive. ale ešte žije. So that is my answer. Takže to je moja I odpoveď. think it's a natural response to want to save people. Podľa mňa je to taká prirodzená odozva, keď chceme pomôcť ľuďom. But Ďakujem. eventually it's their choice, and if they really want to do it, they'll do it. Že nakoniec je to aj tak ich voľba a keď to chcú spraviť, tak to spravia. But a lot of it, maybe most of it, is a kind of a call for help. Čiže väčšinou to je ale také volanie o pomoc. And you never know, maybe this is a call for help. Help. Tak neviete, či je to volanie o pomoc, ale môže to byť to volanie, čiže môžete skúsiť aspoň pomôcť. If it's not, and you help them, they will find another chance, don't worry. Ak to nebolo volanie o pomoc a vy im pomôžete, tak si nájdu iný spôsob, ako to spraviť. That's my answer. Okay. There is a question, there are like 2 questions. One is, what if human being loses will to live in connection with losing trust or faith? Well, it's the same thing. Čiže je to, prečítala som tú otázku, čo keď človek stratí chuť v súvislosti so stratou dôvery, respektíve viery. Takže Yehuda hovorí, že to je to isté. With my basic tesa that there is a fundamental will to live at the foundation of human life, there must be a loss of something to lose the will to live. It's a loss, yeah? Takže ak budeme vychádzať z tej mojej tézy, že existuje ten základný predpoklad, že sme si vybrali sa narodiť a že teda existuje vôľa žiť, tak potom sme o tú vôľu, o tú chuť žiť prišli. A loss of trust, a loss of community, a loss of relationship, a loss of a child, a loss of hope. There's always a loss. Stále je v tom nejaká strata, hej? Môže to byť strata komunity, strata vzťahu, strata dieťaťa, strata nejakej nádeje, viery, dôvery. The tesa is the same. A tá téza ostáva. It's also my answer to Amy, To som aj Amy chcel povedať. if I didn't make it clear before. If you decide that the basic context of human existence is a choice to live, then they forgot. You can do something to remind them. Takže a to je vlastne tá odpoveď aj, že ak niekto stráti tú vôľu žiť, ale vy ju máte a ste v pozícii im pomôcť, tak im môžete pripomenúť, že ju niekedy mali. And this is a major way of reminding people this threshold question, this experience of loss, of end of life. This experience is a part of you, or you're a part of it.
A toto je taká prahová otázka, ktorá môže pomôcť druhému človeku, aby si uvedomil, ako to vlastne má, že napríklad táto strata toho, čokoľvek ste stratili. You see, it's not Je to vaša časť, alebo ste to celý vy? It's not an abstract philosophical question. Táto otázka nie je abstraktná, filozofická. If there is a fundamental will to come into life, this will is still there. Ak existuje tá vôľa narodiť sa, prísť do tohto života, tak tá vôľa je tam stále. An experience of loss and of despair in the middle of it doesn't change this fundamental choice. Čiže to, ak sa ocitnete uprostred nejakej straty, nejakej krízy, tak to neznamená, že tam tá vôľa žiť neexistuje, len ste na to možno zabudli. Show me one thing that you have that you will not lose somewhere between now and death. One. Ukážte mi jednu vec, o ktorú neprídete medzi narodením a smrťou. Teda asi jednu vec, o ktorú smrťou neprídete. We will lose everything, Stratíme všetko. which we call life. Všetko, čo nazývame život. It's in the contract. Je to v tej dohode, je to v tom kontrakte, v tej zmluve. We knew it when we came down. A vedeli sme to, keď sme sa narodili. So every loss in life is a part of that. It's a little death. Preparation for the big loss. Takže každá strata v živote je vlastne súčasť tej veľkej straty, lebo raz stratíme všetko, keď zomrieme, a je to vlastne príprava na tú smrť. You will lose everything. O všetko prídete. But there is a fundamental choice to be here which happened before you had anything. Ale existuje tá základná voľba byť tu, ktorá existovala ešte predtým, než ste tu boli, predtým, než ste čokoľvek mali. You are born naked and you had nothing, and you die naked and you have nothing. Aj ste sa narodili nahý a nič ste nemali, aj zomrieme. Každý nahý bez čohokoľvek. A few things happen in between. Medzi tým sa udeje pár vecí. Maybe they're important. Možno sú dôležité. But if death is the end of the story, they're not so important. Ale ak smrť je koniec toho príbehu, potom nie sú také dôležité. Can I encourage someone to go through this loss in such a way that the fundamental choice to come down and experience it will be reminded, will be present, or can't I? Dokážem alebo nedokážem pomôcť niekomu, kto prežíva túto obrovskú stratu, a pomôcť mu tak, že pripomeniem mu tú jeho vôľu narodiť sa, vôľu žiť. Ale tak. People don't die. Ľudia neumierajú. In my view, it's an absurd to assume that people die. Podľa mňa je to absurdné si myslieť, že ľudia umierajú. But I'm not going to convince you. It's a choice. Ja vás nejdem presviečať, to je vaša voľba. Only the bodies die. Iba tela umierajú. How much of your life is body? A koľko z vášho života je vaše telo? Oh, for some people, everything. Pre niekoho je to všetko. I eat, therefore I am. Jem, preto som. I earn money, therefore I am. Lebo mám peniaze, preto som. I shop, therefore I am. Nakupujem, preto som. And some other special activities will give you a meaning of life for 5 minutes. Alebo iné špeciálne aktivity, ktoré vám dajú zmysel života na 5 minút. I am, therefore I am. Alebo som a preto som. And if you can stand on that ground, maybe you can help people to remember I am and lift themselves up. Možno keď stojíte na tom svojom základe, potom môžete pomôcť druhému si spomenúť, že áno, aj ja som a môžem sa aj zdvihnúť z tej zeme. Because losing the will to live
is a cloud. Lebo prísť o vôľu žiť je ako oblak. On the face of the sun of the choice to live. A je to vlastne na tej druhej strane slnka tej voľby žiť. If you remember it in yourself. Ak si to pamätáte v sebe, and you overcome the fear prekonáte ten strach. Of somebody destroying themselves. Strach z toho, že niekto sa zničí. And you stay. A ostanete tam. And you remember they chose to be here. Vyberiete si, že oni vybrali tu byť. Sooner or later, you will find something to do that will help them to remember that they chose to be here, even chose to experience this pain. A skôr či neskôr si spomeniete, alebo vás nápadne, čo môžete aspoň nejakú vec urobiť, ktorá im pripomenie, že aj oni si zvolili žiť a že aj možno tú bolesť, ktorú zažívajú, si zvolili. Because the spiritual foundation of human existence is not a theory. Duchovný základ človeka nie je teória. It doesn't work a theory. Ako teória to nefunguje. It's not a belief system that somebody confirms some building in town. Nie je to ten systém viery, ktorý môžeme si chodiť potvrdzovať do nejakej with some institutional authority. Nejakej inštitúcie alebo do nejakej budovy. Can you see your nose right now? Vidíte teraz svoj nos? Can you see your nose? Vidíte ho? Okay, you're lucky. Máte šťastie? Your nose is long enough, you can see it. Máte dosť dlhý nos, tak ho vidíte. Most people cannot see the nose, they need a mirror. Väčšina ľudí nevidí nos, potrebuje zrkadlo. Does it mean the nose does not exist? Znamená to, že nos neexistuje? So I think the spiritual foundation of human existence is like the nose. It's just a fact. Takže pre mňa je ten duchovný základ človeka ako ten nos, je to proste fakt. We don't give it to people. We don't have to give it to people. We don't need to give it to people. Just help them to remember. Nepotrebujeme dávať ten nos ľuďom. My potrebujeme len im pripomenúť, čo ho majú. Remember the nobility of being a human being. Spomeňte si na tú noblesnosť človeka. The courage of being a human being. Alebo tú odvahu byť človekom. The courage to be born knowing that you will die from it. Tá odvaha sa narodiť, hoci ste vedeli, že zomriete. We are noble beings, we just forgot. Sme vznešené bytosti, len sme na to zabudli. We are spiritual beings, we just forgot. Sme duchovné bytosti, len sme zabudli. We are members of the spiritual world, we just forgot. Sme členovia duchovného sveta, len sme zabudli. What do you do with forgetfulness? A čo robiť so zábudlivosťou? Remember. Spomeňte si. Reconnect to the whole. Spojte sa s tým celkom. That means to remember. A to znamená spomenúť si. But you have to remember it yourself to help people to remember. Ak chcete pomôcť druhému, tak musíte si spomenúť vy sami. There's one question about depression and life forces. What is the question? What about depression and life forces? The human life force is a complicated organism. Čiže je tu otázka, že čo ohľadne depresie a životných síl, ďakujem. Teda tie životné síly sú taký komplikovaný organizmus. It's a real organism, the life force. Skutočný organizmus. You don't see it, it's real. Sice to nevidíme, ale je skutočný. Call it chi. Môžeme to volať chi. Pranic body, whatever. Alebo pranické telo, alebo inak. It's a reality on the fourth dimension. Je to realita na štvrtej dimenzii. It makes a difference between what is alive and what is not alive. A je to ten rozdiel medzi živými a neživými bytostiami. But it doesn't live in isolation from the rest of the human constitution. Ale životné sily nežijú izolovane od zvyšku ľudskej konštitúcie. So some people work with the chi like it's an object. Niektorí ľudia pracujú s chi, ako by to bol nejaký objekt. Some people work with the life force as if it's an object. A s tou životnou silou, ako by to bol objekt. Good luck to them. It's not an object.
tak ja im držím palce, pre mňa to nie je objekt. It has a soul. Má dušu. And it is deeply affected by the soul. Je hlboko ovplyvnený, tie životné sily sú veľmi ovplyvňované dušou. Only when we sleep, the life body has got life of itself. Iba keď spíme, naše životné telo si žije svoj vlastný život. Even then, not completely. A aj vtedy nie úplne, Because even when we sleep, we don't leave the body completely. lebo aj keď spíme, tak neodídeme z nášho tela úplne. We are partially present through the autonomic nervous system, and that has an effect on the body. Čiastočne sme ešte stále v svojom tele skrz autonómny nervový systém a to má vplyv na naše telo. But when we are alive, when we are awake, of course we affect our life body all the time. Ale keď sme v bdelom stave, tak naše životné telo ovplyvňujeme neustále. And the life body affect our soul all the time. A aj naše životné telo ovplyvňuje našu dušu neustále. So depression depress the life body. Takže depresia deprimuje aj životné telo. Psychosomatic. Psychosomatika. But very low blood sugar also depress the soul. A dokonca aj nízka hladina cukru v krvi ovplyvňuje a deprimuje dušu. Extreme psychological stress depress the life body. Takisto extrémny psychologický stres deprimuje životné sily. Soul in the body. Soul in the body. Into body. Extreme psychological stress depress the life body, soul into body. Duša do tela. Nerozumiem, ale neviem. Extreme psychological stress is a psychological phenomenon. Je? It affects the life body Je? because the soul enters the body. Je. OK. Okay? Sadem. But a state of dehydration Alebo aj keď ste dehydratovaní. can create psychological depression. Aj keď ste dehydratovaní, môže to spôsobiť, že budete mať depresiu. Body into soul. Čiže to je ten opačný smer, že telo vám ovplyvní dušu. Hej, predtým hovorila, ako duša vplyvala na telo. So the loss of the will to live can depress the life body. Takže áno, strata chuti do života môže ovplyvniť životné sily. But burnout resulting from overwork that destroys the life body can depress the soul. It works both ways. Ale aj ten stav vyhorenia, čo je vlastne, že prečerpáte svoje energetické sily, lebo ste veľa pracovali, môže vytvoriť na úrovni duše depresiu. So some people still have the illusion, in my view, an illusion, that the human chi or pranic body, the human life body has its own life. It's not like that. We affect it all the time, all day. Podľa mňa sú ľudia, ktorí si myslia, že naše životné telo, životné sily, že majú život samé o sebe, ale podľa mňa to nie je tak. Celý deň vplývame či už dušou na tie životné sily, alebo životné sily vplývajú na dušu. The loss of the will to live for psychological reasons can deplete the life body. There's no question about it. Čiže nie je pochyb, že strata vôle do života môže vlastne vyčerpať tie životné sily. Can destroy the immune system. Môže zničiť aj imunitný systém. Can destroy circulation. Can destroy detoxification. Môže zničiť cirkuláciu, teda krvný obeh, detoxifikáciu. The human being is psychosomatic. Človek je proste psychosomatická bytosť. Actually, psycho-spiritual somatic. Ja to si skôr nazývam psychospiritosomatická bytosť. And everything affects everything. Všetko vplýva na všetko. The different specializations of medicine is in people's heads. A tie rôzne špecializácie medicíny sú len akoby v našej hlave. I appreciate specialization, but not forgetting the whole. Ja oceňujem špecializácie, ale nechcem zabudnúť na celok. All the systems affect all the systems. Teda všetky naše systémy ovplyvňujú všetky naše systémy. And the psychological, spiritual dimension, psychological, cognitive, spiritual dimension, psychological, cognitive, spiritual relationship dimension affect the body every day, all the time. A všetky tie
systémy ovplyvňujú všetky systémy, aj telo, čiže psychologické, vzťahové, kognitívne, spirituálne, všetky tieto systémy vplyvajú na telo. And therefore, you can enter the human system from many doors. Takže preto, vďaka tomu, sa dá do ľudského systému vstúpiť skrz rôzne dvere. We don't believe in alternative medicine. My neveríme v alternatívnu medicínu. I'm not alternative. Jehuda nie je alternatíva, I'm complementary. ale som doplnkový. There's many aspects of the human being. Teda doplňam proste ľudská bytosť má rôzne aspekty. And one of the doors is what you can do for your own health. It's one of the doors, one of the point of intervention. Not everything. A jedny dvere do toho ľudského systému je to, ako vy vplývate na svoje zdravie a čo sami pre seba môžete urobiť. A nie je to všetko, sú to len jedny dvere. Ten bod, kde sa dá urobiť intervencia. Potentially, everyone is an expert in one's own experience. Potenciálne každý je expertom na svoju vlastnú skúsenosť. And psychophonetics is a method of empowering people to be the experts in their own system. A psychofonetika je metóda, ktorá umožní posilniť človeka, aby bol expertom na svoju skúsenosť. We are also specialists. Sme tiež špecialisti. Our specialty is to encourage the person to be a specialist in their own existence. Naša špecialita je v tom, že dokážeme pomôcť klientovi, aby bol špecialistom na svoju skúsenosť. No side effects. A nemá to vedľajšie účinky. Clean medicine. Čiže to je čistá medicína. Or she had a question? Mám takú jednu intuitívnu otázku. Bavili sme sa o tom, že vôľa je najviac nevedomá, áno. A že nikdy nie je úplne zvedomená, pretože keby to bola, tak by človek sa zobudil zo spánku, hej? A že, ako keby, hej? Áno, ako keby. A teraz ma napadlo, že existujú ľudia, ktorí vôbec nespia. A teraz moja otázka, že pri tých ľuďoch má to niečo spoločné s tou vôľou, že môže existovať to, že oni sa už narodili na tento svet, že na určitej úrovni majú tú vôľu aktivovanú? Dobre, chápem. Počuli ste na Zoome tú otázku? Počujete mňa na Zoome? Počuli ste, hej, otázku? Dobre, ďakujem. So there are some people who don't sleep, and you said will is the most unconscious part of human constitution. You don't leave? Don't sleep? Don't sleep, yeah. And is it possible that they were born with this will activated? Because otherwise we are sleeping in our will. But because they don't sleep, is it because they maybe were born with the activated will already? The people who can wake up to sleep, they do sleep. Ľudia, ktorí sa vedia prebudiť v spánku, oni spia. They just wake up into it. Len sa prebudia k spánku. They don't stop sleeping to wake up to it. Nie je to tak, že by prestali spať, aby sa mohli prebudiť do spánku. In the future, we will all wake up to sleep. V budúcnosti sa všetci prebudíme do spánku. At the moment, on this level of evolution that is normal for a human being, if you are careful and you don't rush into the day and you wake up slowly, you may catch what was going on in sleep. You can do it every morning. V tomto bode v evolúcii, kde sme my ako ľudia, ako ľudstvo, tak je možné zachytiť to, čo sa deje v spánku, ak ráno sa prebudzáš a nejdeš rýchlo, že vyskočíš rybičku a rozcvičku, ale že tak pomaličky sa prebudzáš a zachytíš ešte, čo sa deje v tvojom tele, to, čo sa dialo v spánku. Dá sa to zachytiť. The most important moment in the day is waking up in the morning.
Tá najdôležitejšia časť dňa je prebudzanie sa. Because where do you think you are coming from? Lebo odkiaľ myslíš, že prichádzaš ráno? You come from sleep. Zo spánku. What is sleep? A čo je spánok? You don't stop to exist because you sleep. Neprestaneš existovať, lebo si spala. You don't need another passport when you wake up because you don't know who you are. It's a continuation. Teda nepotrebuješ nový pás za to, že si spala a sa prebudíš? So where were you? Takže kde si bola? I don't know. Ja sa pýtam na tých, ktorí vôbec nespia, hej? A že my ostatní potrebujeme ten spánok, ale oni majú odniekiaľ tú energiu, že nepotrebujú ten spánok. Že či to má niečo spoločno, hej, s aktivovanou vôľou na nejakej úrovni. Okay, I'm asking about people who don't sleep at all and still have some energy. Is it possible it's connected with their activation of the will? No, I don't think so. You don't need not to sleep in order to activate the will. Actually, sleep helps activating the will. Čiže podľa mňa nie, lebo ty nepotrebuješ nespať, aby si mala aktivovanú vôľu. Práve, že spánok pomáha, aby si potom mohla cez deň mať aktivovanú vôľu. Not being able to sleep is a sickness. It's called insomnia. To, keď niekto nespí, je choroba, nespavosť. It's not a state of spiritual development. It's a sickness. Nemyslím si, že to je nejaký duchovný rozvoj. Je to proste choroba. Because many things have to happen to fall asleep. Na to, aby človek zaspal, veľa vecí sa musí udiať. It's not healthy not to sleep. A nie je zdravé nespať. They exist. Ale existujú takí ľudia. But it's not because of higher spiritual development. It's a sickness. Ale nie je to preto, že by boli nejako vyššie vyvinutí, skôr je to porucha. Good sleep is absolutely essential for good life. Dobrý spánok je nevyhnutný pre dobrý život. Because in sleep we replenish the body. Lebo v spánku si obnovujeme telo. In sleep we are in the spiritual world. Sme v duchovnom svete. And we stop for a while destroying ourselves when we sleep. A na chvíľu sa prestaneme ničiť. Because we are destroying ourselves during the day. Lebo cez deň sa ničíme. And if you can catch something of the world of sleep when you wake up in the morning, you can catch it, you will realize you're coming from a world full of wisdom. A keď sa vám podarí ráno prebudzať sa a zachytiť, čo sa dialo počas spánku, tak sa uvidíte, že to je vlastne, že prichádzate zo sveta, kde je plno múdrosti. Full of meaning. Je tam veľa zmyslu. And you're never alone in sleep. A v spánku nie ste nikdy sami. Good company. Ste v dobrej spoločnosti. And you may not remember the details. Možno si nepamätáte detaily, but your body will remember the difference that it makes. Ale vaše telo si bude pamätať, že niekde na dobrom mieste bolo, hej? Že je to rozdiel, či si pospíš alebo nepospíš, to telo to cíti. Because the body is replenished in sleep. Lebo v spánku sa obnovuje telo. Sleep is not doing nothing. Čiže nie je to tak, že spánok by nič nerobil. We are not a machine. Nie sme nejaký stroj. You park your car for a week. Okay, you park your car for any time and you pick it up and it's not any better. Takže zaparkuješ si auto niekde, týždeň ho necháš tak a nemá sa lepšie po tom týždni. Just a bit more rust and battery can be flat. It doesn't improve. Cars don't improve because you don't use them. Čiže auta sa nepolepší sa im stav, len preto, že si ich nevyužívala. You put yourself in bed. Ale keď sa dáš do You do postele, absolutely nothing for 8 hours. napríklad, že 8 hodín nič nebudeš robiť, You pick up yourself in the morning. ráno vstaneš, You go to the toilet ideš na záchod and you're much better. a máš sa lepšie. What happened? Čo sa stalo? What improves your health during sleep? Čo zlepšilo tvoje zdravie? I will not answer it. Nechcem to odpovedať, But we are not alone in sleep. ale v spánku nie sme sami. And we are not alone in the body in sleep. Nie sme tam v tele sami. So something very good happens in sleep. Takže niečo veľmi dobre sa deje. And those who cannot sleep, they have a problem. Čo nevedia spať, majú problém. And to wake up into sleep does not require stopping sleep. A
Prebudiť sa k spánku nevyžaduje od nás nespať. Look, if I'm so evolved that I will wake up to sleep in this life, Ak mne sa podarí tak sa rozvinúť, aby som sa dokázal k spánku prebudiť, more than now, viac než som, and I can open eye, explore the world of sleep, keď sa mi napríklad podarí otvoriť si oči a preskúmať ten svet spánku, the last thing I want is for sleep to stop, posledná vec, ktorú by som chcel, je prestať spať. so that I can explore it. Then I cannot explore it. Potom, keby som nespal, neviem skúmať ten I spánok. don't want sleep to stop when I wake up to it. I want it to continue so I can see what's going on. Takže chcem, aby to trvalo, ten spánok. So, sleeplessness is sickness, not spiritual development. Takže tá nespavosť je choroba, nie je to rozvoj ducha. I think we can make first step towards waking up to sleep, especially in this very special moment in the morning, if you don't destroy it. Že mne sa zdá, že môžeme sa prebudiť, urobiť taký prvý krok k prebudeniu sa, k tomu, čo sa deje v spánku, a to je obzvlášť ráno, ak si necháme tam chvíľu, kde nebudeme utekať hneď robiť veľa vecí, ale ostaneme s tým pocitom, ktorý máme v tele. A couple of times I managed to wake up into sleep. I know it's possible. Mne sa to párkrát podarilo, viem, že to je možné. There is one more question, probably the last one. Yes? What if somebody has nightmares and shouts from sleeping? Čo ak niekto má nočné mory a kričí zo sna? We do other things while we sleep. Ďakujem. Teda počas spánku robíme všeličo. Dentists will tell you that we grit our teeth when we sleep. Napríklad si, neviem, čo škrípeme zubami, ďakujem. Some people are restless when they sleep. Niekto je taký nervózny, keď spí, nevie si oddychnúť. Some people snore when they sleep. Niekto chrápe. So we do stuff. Robíme rôzne veci. And the reason is that we have two nerve systems at least. Máme dva nervové systémy, teda teraz chcem povedať dôvod, prečo robíme tie rôzne veci, že máme dva nervové systémy. The central nerve system Centrálny, plus the peripheral aj ten periférny and the autonomic nerve system. a autonómny. And sleep means that the central nerve system saying goodbye to consciousness. Spánok znamená, že centrálny nervový systém tak pozdraví, povie dovidenia a vedomiu. The soul that lives in the nerve system Tá duša, ktorá žije v nervovom systéme, goes somewhere else. odchádza. It doesn't disappear. Nezmizne, It doesn't cease to exist. neprestane existovať, It just goes to a better place. len ide na lepšie miesto. It's evidence. It's a good place. A máme dôkaz, že je to dobré miesto. And then it comes back in the morning. I'm back. Potom sa vráti ráno, som späť. Where were you? Kde si bol? I don't remember. Nepamätám. Okay. So we don't take memory with us. Takže si neberieme spomienky so sebou, teda pamäť, pardon. But we go on an amazing tour. Ale ideme na výlet. And it's a good place. Sleep is a good place. A je to dobré miesto. All the stress stops. Stres tam končí. Nearly. Takmer. But the autonomic nerve system stays in the body Ale autonómny nervový systém ostáva v tele with a part of the soul. s časťou duše. We don't become vegetables when we sleep. Nestane sa z nás zeleninka, keď spíme. It'd be nice, but we can't. Bolo by pekné, keby sme mohli byť na chvíľu zeleninkom, ale... The heart is pumping, we keep breathing, endocrinological system keep working, digestive system work, all the system work. Všetky systémy fungujú, aj srdce nám funguje, dýchanie, endokrinný systém. 11 systems of physiology that keep working. Tých 11 systémov fyziológie funguje. What keeps them working? Čo ich vlastne drží pri fungovaní? Autonomic nervous system. Autonómny nervový systém. Never goes to sleep. Nejde spať. Now, this autonomic nervous system, sympathetic and parasympathetic, they were there all day long when our
very busy mind and soul were there, are together during the day. Čiže tento autonómny, aj sympatický, aj parasympatický boli spolu s tým centrálnym počas dňa. Now, if we had before we go to sleep, if we had deep massage and a sauna and beautiful music and absolute relaxation, meditation, and then we go to sleep, we probably would have peaceful sleep. Tak keď si to užijeme pred spánkom, niekto nám dá masáž, pôjdeme do sauny a ešte neviem, aké krásne veci zažijeme, potom pravdepodobne budeme mať pekný spánok. There's some other activities which help sleep. Ešte aj iné aktivity pomôžu spánku. I don't have to mention all of them now. Nemusím ich vymenovávať. I have to leave something for your imagination. Niečo nechám na vašu predstavivosť. But if you go to sleep like throwing a sack of potato into the cellar, with all the troubles of the day, not even having a shower, and your autonomic nervous system is still rattling from all the stuff that you dumped on it all day, it's not exactly peaceful. Ale ak sa vám toto nepodarí, ale na druhej strane padnete do postele ako zabitý alebo ako vrec zemiakov, ktoré hodíte do pivnice, tak ten váš autonómny nervový systém je stále ešte taký nervózny z toho všetkého haraburdia, ktoré sme do ňoho nahádzali počas dňa. So it takes a long time for the body to recover from you. Takže potom dlho trvá vášmu telu, kým sa zotaví z vás. The stress can still be there. Ten stres tam môže ostávať. That's why we grit our teeth. Preto si, čo robíme so zubami? Škrípeme zubami. The nervousness can still be there, the fear can still be there. Môžu tam byť strachy, nervozita. All the unfinished business can still be there. Tie neukončené veci, ktoré nám ostali. How many people do some process before they go to sleep? Koľko ľudí poznáte, čo si urobí nejaký proces so sebou pred spánkom? Well, sleep is a serious business. Pritom spánok je vážna vec. It's a full-time job. Je to práca na plný úväzok. I never go to sleep before I rest before. Ja nikdy nechodím spať bez toho, že by som si neoddychol. I need to rest before I go to sleep. Najprv si musím oddychnúť, až potom môžem ísť spať. When I'm too tired and don't go to sleep, I have to rest first. Nejdem spať unavený, najprv si oddychnem. So it depends how you go to sleep. Takže závisí, ako chodíte spať. Because a poor autonomic nervous system didn't have a chance to recover from you. It'll be busy all night just dealing with you because you left your footprints behind. Lebo ak ste si teda neoddychli alebo nespravili so sebou niečo, tak váš chudák autonómny nervový systém sa musí s tým v tom spánku vysporadovať a to asi znamená, že potom tie rôzne činnosti robíme. Most of us know that if you did a lot of work in the day and you're sweating, a good shower will help you to sleep. Väčšina z nás vie, že keď ste veľa pracovali počas dňa, ste sa spotili, tak dobrá sprcha vám pomôže zaspať. The skin will breathe better. Napríklad tá koža bude lepšie dýchať. Warm shower will relax you. Teplá sprcha vás uvoľní. Okay, but it's not enough. Dobre, ale to nestačí. What about the inner shower? Čo tá vnútorná sprcha? Who's going to wash away from you the stress of the day, the irritation of the day, the antipathy of the day? Kto vám pomôže osprchovať sa tak vnútorne, ja neviem, zažili ste nejaké iritácie, antipatie, neviem, čo ste zažili, kto toto pomôže očistiť? So, until we learn to do the inner shower, we will be a bit disturbed in sleep. Čiže potrebujeme sa naučiť vnútornú sprchu, aby sme neboli potom rušení v spánku. Because not the totality of the human soul leaves the body in sleep. We leave behind some of our soul activity inside of the autonomic nervous system. Pretože nie celá naša duša odchádza z tela, nejaká časť duše ostáva v tom autonómnom nervovom systéme. So it takes a special activity to really relax. Takže aby sa človek skutočne uvoľnil, potrebuje špeciálnu aktivitu. Relax is more than doing nothing. A uvoľniť sa, to je viac, než len robiť nič. Relax is a serious business. Uvoľnenie je vážna vec. That's my answer. To je tá moja odpoveď. Thank you very much. Pleasure. I
I thought maybe I'll do some experiential side, but I think it wants to go deep, deeper than what we can do with 10 minutes of exercise. And it's too personal to assume we can take the whole group through a process in a topic so complicated and deep as that. Że mam pocit, że teda ten čas nám tak či tak vypršal, ale čo chcem povedať, že na to, aby sme urobili nejaký proces s celou skupinou, myslím si, že nestačí nám nejakých 10 minút. Sometimes we do some experiential work or even demonstration after the presentation, and then we come back to talk about it. Niekedy naše semináre vyzerajú tak, že dám prednášku, potom dám priestor na buď nejakú časť zážitkovú, dajme tomu s celou skupinou, alebo máme ukážku psychofonetickej práce a potom sa o tom porozprávame. But I prefer to do it when we have 3 hours. Ale ja to radšej robím, keď máme 3 hodiny. But the boss told me it's only 2 hours today. Am I right? Yeah, I was told it's only 2 hours today. Dneska máme len 2 hodiny. So I hope that what we shared activated enough reality that replace a session or demonstration. Ale verím, že to, čo som s vami zdieľal dnes, vám môže tak či tak pomôcť aktivovať niečo, čo vy potrebujete, tak ako by to dokázala ukážka našej práce. I just want to say that which destroys the will to live, we can confront it. Už len poviem, že to, čo ničí našu vôľu žiť, sa dá konfrontovať. We don't have to be victims of this. Nemusíme byť obeťou tohto, čo ničí. We can confront it. Vieme to konfrontovať. We can bring it up on screen and look at it. Dokážeme to priniesť na obrazovku a pozrieť sa na to. Because we are not just experience and intellect. No nie sme len náš intelekt a naše skúsenosti či zážitky. We can look at the experience. My sa dokážeme pozrieť na našu skúsenosť. Our model of the human being is not just body and psychology. Ten model ľudskej bytosti, ktorý využívame, sa neskladá len z tela a psychiky. It is body and psychology and individual spirit. Ale je to telo, psychika a individuálny duch. It's not a theory for us, it's foundation. Pre nás to nie je teória, je to taký základ. Psychophonetics is I psychology. Psychofonetika je psychológia ja. The spirit is in the soul, but it's not just the soul. Ten duch je v duši, ale nie je to len duša. And because we know that and we can work with it, Keďže to poznáme, vieme s tým pracovať. we can help people to create perspective between the consciousness and the soul complexity. Dokážeme ľuďom pomôcť vytvoriť takú perspektívu medzi ich vedomím a tými ich skúsenostiami, zážitkami. So maybe this is my answer to Amy's question. How do we do it? Čiže ešte odpoviem raz na tú otázku, že ako sa to dá spraviť. We create perspective between the soul dynamics and the human spirit that can observe it. Vytvárame vlastne takú perspektívu na tie duševné zážitky tak, že sa ten duch dokáže na nich pozrieť. And the specialty of psychophonetics is to create such internal perspective. Práve tá špecialita psychofonetiky je, že dokážeme vytvoriť vnútornú perspektívu. So when I say whatever you experience in a part of you, you are bigger than that. It's not a slogan. It is a code of practice. Takže keď hovorím, čokoľvek zažívaš, je tvoja časť. To nie si celý ty, tak to je, nie že by som nejaké slogany tu predával, ale je to náš kód praxe.
All our processes, conversation and action, are designed to create this perspective whereby the human individual spirit can observe the human psychological dynamics. Všetky naše procesy, či konverzačné alebo akčné, sú nadizajnované na to, aby ten ľudský duch dokázal sa pozrieť na svoju skúsenosť. And the whole is observing the part. Potom tá časť pozoruje, ten celok pozoruje tú časť. Even before you change the part that is troubled, you can observe it. Predtým, než niečo zmeníme, tak môžeme to najprv pozorovať. And I, the observer, represents a being bigger than any experience that I have. A ja, ktoré sa na to díva, vlastne reprezentuje ten celok, ktorý je vždy väčší ako tá časť, tá skúsenosť duševná. So we help people to create this perspective. Že pomáhame ľuďom vytvoriť tú perspektívu. The individual spirit is lost in the psychological complexity. Duch je tam stratený v tej psychike. So I feel I'm a part of my suffering. Vtedy sa cítim ja ako len časť toho veľkého utrpenia, ktoré zažívam. But we have a whole method of creating this perspective. Tá naša metóda dokáže umožniť túto perspektívu. And long before I solve this psychological complex, Predtým, než ja niečo vyrieším v tej psychike, I can observe it. ja to môžem pozorovať. And I am not the psychological complex. A ja nie je ten psychologický komplex. I am the one who observes it. Ja je niekto, kto to pozoruje. It's the same I that chose to be born. To je to isté ja, ktoré si vybralo, že sa narodí. So don't give people lots of lectures about the spirit. We activate the spirit. Že nedávajte ľuďom veľa prednášok o duchu, ale môžete im pomôcť aktivovať svojho ducha. It's not a question of belief. Nie je to otázka viery. You activate your spirit. You don't need to believe in it. Keď aktivujete svojho ducha, nemusíte v neho veriť. I don't have to believe that I have eyes to see. Musím veriť, že mám oči, ktoré dokážu vidieť. I open my eyes and I see. Otvorím oči a vidím. Activating the spirit is its own proof. To aktivovanie ducha je dôkaz sám o sebe. We activate the spirit. Takže to robíme, aktivujeme ducha. We don't speak a lot about it, we activate it. Nie, že by sme veľa o tom hovorili, ale aktivujeme ho. Psychophonetics is a method of activating the human spirit. Takže psychofonetika je metóda aktivovania ľudského ducha. So these are my concluding lines. The rest is, as I said, technical. Tak týmto končím. Ostatné veci sú už technická záležitosť. It is a part of seminar 1.5 of the Foundation of Psychophonetics. A je to vlastne táto dnešná prednáška súčasť 5. semináru základného ročníka Školy Empatie. We bring it straight into practice tomorrow. Pôjdeme s tým do praxe zajtra. And it's an open invitation for those who want to take interest in psychophonetics. A samozrejme pozývame vás, aby ste sa ďalej zaujímali o psychofonetiku, či už na online, či už v Košiciach alebo v Bernolákove. Všetko nájdete na našej web stránke www.skolaempathie.sk. You told them when we have another group study? You told them? Yes, máme v máji nové skupiny. V Bernolákove už sa rozbehla skupina, kde sa dá v máji pridať, a v Košiciach začíname novú skupinu. You're welcome. Takže ste vítaní. We start 2 groups every year. Tak každý rok sa snažíme začať novú skupinu. The center of psychophonetics is Republika Slovenska. Centrum psychofonetiky je Slovenská republika. Not everything we have to go somewhere else for. Nie pre všetko musíte ísť For psychophonetics, they have to come to us. na psychofonetiku a zase môžu prísť ku nám. And we teach in English and in Slovak. A učíme v slovenčine aj v angličtine. So, hope to see you again. When's the next one? In 1 week. What is it?
It's a heart chakra. Heart chakra, good for me to remember. We're talking about the heart chakra as a chakra of empathy. Takže o týždeň vás pozývame zasa v Košiciach alebo na online bude mať Yehuda seminár o srdcovej čakre ako orgáne empatie. We teach it methodically in the second year, which is second year seminar. V druhom ročníku tie čakry empatie ako spôsob, ako pochopiť druhého človeka vyučujeme metodicky. Methodical process of developing the heart chakra. Čiže budeme hovoriť o metodickom spôsobe, ako si vyvíjať srdcovú čakru. For the act of deep empathy. Ten akt hlbokej empatie. It's not the head that does empathy, it's the heart. Tá hlava nerobí empatiu, ale srdce áno. Intelligent heart. To inteligentné srdce. So friends, thank you for coming tonight. Ďakujeme, že ste prišli. Thank you for the translation. Ďakujeme za preklad. Very good translation. I just cannot guarantee the listening. That's all. And thank you for the lecture. Pleasure. I hope to see you soon. Tak dúfame, že sa vidíme skoro. Bye bye.